s dnešnou dohodou sme spokojní, preto som aj hneď úvodom povedal, že Slovensko bude hlasovať za dohodu. A to preto, lebo sa nám podarilo vyjednať niekoľko výnimiek, ktoré sú pre našu krajinu veľmi dôležité. Poprvé, zohľadní sa to, že priemysel, ktorý používa plyn ako kritickú surovinu, sa nebude rátať do tých celkových výpočtov. A po druhé, zohľadní sa množstvo plynu, ktorý máme v zásobníkoch navyše nad to, čo EÚ požaduje. Tam Slovenská republika si dala naozaj veľmi záležať. Máme druhé najväčšie zásoby plynu v Európe. Toto tiež pôsobí samozrejme na ten na to celkové spotrebované alebo celkové ušetrené množstvo pozitívne. No a po tretie, referenčné obdobie pre Slovensko nebude 5 rokov, ale iba 1 rok. Výsledok tohto je, že ak táto dohoda bude platiť, to najprv musí na žiadosť 5 krajín aktivovať rada, tak pre Slovensko bude platiť, že od 1. augusta tohto roku do 31. marca budúceho roku môže spotrebovať 3,87 miliardy kubických metrov plynu. Len pre predstavu, doterajšia spotreba z 5 rokov, teda priemer za toto obdobie v posledných 5 rokoch je v prípade Slovenska 3,67 miliardy eur, čiže 200 miliónov kubických metrov je tam rezerva. My, teda môj štátny tajomník Karol Galek a ja, sme s touto dohodou spokojní a ja som veľmi rád, že sa podarilo ochrániť, doslova ochrániť slovenský priemysel a že teda táto vec nebude vplývať na priemyselnú produkciu a následne samozrejme na zamestnanosť. Toľko to z mojej strany. Wenn ich mir die Mikrofone anschaue, vielleicht in Deutsch. Ja, mach das gerne. Mach ich das fertig, ja? Ja. Okay, nech sa páči. Na predstavenie tej stratégie národnej už nezostáva úplne veľa času. Takže či vieme povedať, ktoré podniky prípadne budú na Slovensku tie prvé na rade? Či sa to bude nejako týkať napríklad Dusla Šala? Máme tzv. Odberové stupne, ale podľa tej dnešnej dohody, keďže my vlastne, aj keby to hneď malo platiť, tak môžeme spotrebovať o 200 miliónov kubických metrov viac, tak ja vôbec neočakávam, že dojde k uplatneniu tých vyšších odberových stupňov. A samozrejme, ten hlavný dôvod je ten, že my máme zabezpečené dodávky plynu do konca marca, aj keby hneď od zajtra prestal ruský plyn tiecť. Čiže nečakám, že do konca budúcej sezóny bude kdokoľvek odstavený. Ktorú z tých výnimiek, ktorú sa Slovensku podarilo presadiť, považujete za najdôležitejšiu? Že sa zohľadňujú tie zásoby plynu navyše. My sme sa už od februára tam veľmi snažili a naozaj sme nakúpili spolu s SPP obrovské množstvo plynu. To je už teraz, dnes fyzicky v zásobníkoch. Ďalšie veľké množstva sú zmluvne dohodnuté. Ide o norský plyn, ide o plyn cez LNG. Čiže ako som povedal, keby z Ruska neprišlo od zajtra nič, tak my tú zimu úplne v pohode prečkáme. A sme teda pripravení v rámci toho solidárneho mechanizmu aj pomôcť iným členským krajinám v prípade, že by oni toto nezvládali? No, to je tak, že ak Slovensko ten plyn nebude potrebovať, respektíve ak by sme mali spotrebovať viac ako tých 3,8 miliardy, ktoré tu dnes boli dohodnuté, tak jasné, môžeme sa o tom baviť, ale nemá najmenší zmysel, aby sme páchali škody na slovenskom priemysle, len preto, aby v nejakej inej krajine tie škody neboli. Tak je nejaká dohoda, množstvo pre Slovensko je 3,8, je to 0,2 viac, ako je priemer z posledných 5 rokov a s týmto budeme fungovať. Môžete aj bližšie opísať priebeh tých rokovaní? Bolo Maďarsko napokon jedinou krajinou, ktoré vlastne išlo proti prúdu, proti všetkým ostatným 26 krajinám? Áno, Maďarsko ako jediné nehlasovalo za, dokonca neviem, či bude hlasovať proti, to neviem, ale tak tie ostatné krajiny sa zhodli na tom texte. My sme uprednostnili to, že radšej dostať do textu výnimky. Tu veľmi prospelo, že predsedníctvo má Česká republika. Ja sa s mojim českým kolegom, s českým ministrom hospodárstva, ja som s Sikolom poznám asi 20 rokov. Čiže to samozrejme uľahčuje potom to, že keď potrebujete dostať tú správnu výnimku do textu.